Banskej Bystrici sa už o pár dní uskutoční jedinečné sympózium Banskobystrický Montmartre. Je to sympózium, ktoré privíta výtvarných umelcov, interpretačných umelcov a dokonca sa budete môcť v rámci sympózia zapojiť aj do charitatívnej akcie. No a my sa práve o Banskobystrickom Montmartre porozprávame s našimi hostiami dnes v štúdiu. Ja už vítam pána Igora Šimega, spoluorganizátora podujatia. Vítajte. Dobrý deň. A pani Janku Slánu, takisto spoluorganizátorku Banskobystrického Montmartra. Vítajte na štúdiu. Ďakujem za pozvanie. Tak povedzme teda na úvod, naozaj Montmartre ponúka široké spektrum aktivít. Povedzme, čo všetko budú môcť návštevníci tohto podujatia, sympózia zažiť, vidieť v Banskej Bystrici. Tohto roku v 3. ročníku budú môcť zažiť veľmi bohatý program, bohatší ako predtým, pochopiteľne. Je to umelecké sympózium, ktoré sa nám tak trošku preklápa, snáď už do takého festivalového tvaru. Znamená to, že tu bude tak zhruba 30 umelcov, ktorí budú oscilovať v uliciach Banskej Bystrice a ktorí budú vystupovať na pódiách v obchodnom centre Európa, rovnako ako na námestí. Čo sa týka výtvarnej časti, okrem interpretačnej časti, tak bude obnášať 4 sochárov do dreva, 4 sochárov do kameňa, 12 maliarov, vzhľadom na to, že je to sympózium s medzinárodnou účasťou, tak samozrejme budú rozmiestnení po uliciach Banskej Bystrice rôzne národnosti umelcov. Patronát nad tohtoročným Montmartrom zobrali manželia Jakubiskovci. Je to pomerne dosť teda významná vec pre Banskú Bystricu, tak nám povedzte, prečo je to tak? Je to významná vec aj z toho titulu, že sa na Slovensku poprvýkrát predstavia výtvarné diela Juraja Jakubiska, predovšetkým jeho denníky. Denníky, ktoré si režisér písaval popri príprave svojich filmov, vzhľadom na to, že sú to nielen myšlienky, tajné túžby alebo predstavy, ale aj výtvarné diela, tak samozrejme sme privítali možnosť ich vystaviť. Okrem toho budú vystavené ešte jeho grafiky. Vzhľadom na to, že on sa chcel živiť kedysi výtvarným umením, ale nebolo mu to umožnené, vrhol sa teda na filmové umenie, hádam našťastie. No a jeho väzba na Banskú Bystricu je okrem premietacej sály v obchodnom centre, ktorá je mu venovaná, aj jeho manželka Deana Horvátová Jakubisková sa v Banskej Bystrici narodila. Je to rodáčka, je tu rada a rada sa sem tiež vracia vzhľadom na to, že má tiež svoje korene už druhé teda v Čechách, tak sem prináša samozrejme aj taký trošku medzinárodný závan aj z tohto pohľadu. To, že sa tu predstaví Juraj Jakubisko aj s manželkou, sme práve využili na to, aby prijali patronát práve preto, lebo 3. ročník má byť aj o 3 povedzme významných výtvarníkoch a dizajnéroch, o najstaršej, strednej a najmladšej generácii. Najstarší je pán Bruckner, ktorý samozrejme budeme vystavovať zo súkromnej zbierky In Memoriam, jeho výstavu v Turzovom dome. Stredná generácia je Juraj Jakubisko, vzhľadom na to, že je našťastie aktívny tvorca. A najmladší je Pavol Siman, ktorý bude mať svoju výstavu takisto v obchodnom centre Európa. Poďme však teda k ďalším výtvarným umelcom, ktorí prídu na sympózium. Pani Janka, predstavte nám teda, kto všetko bude tvoriť v uliciach Banskej Bystrice. Takže nakoľko Banskobystrický Montmartre už začína nadobúdať na takej prestíži, prijali pozvanie aj medzinárodní umelci. Medzi nimi sú aj akademickí maliari, ktorí sú zo zahraničia. Máme z Ukrajiny, máme z Ruska, máme z Maďarska a máme aj z Českej republiky. To znamená, že ľudia budú teda môcť vidieť maliarov, sochárov, ako robia tie svoje diela, ako tvoria. Áno, maliari budú vlastne v celom meste, v uličkách, na námestí, vlastne nájdu si svoju nejakú ideu a takže budú môcť ich obyvatelia Banskej Bystrice vidieť priamo, pracovať a malovať, tvoriť svoje dielo.
No a čo sa týka sochárov, tak tých budeme môcť vidieť pred obchodným centrom, kde dostanú svoju tému a budú opracovávať drevo, kov aj kameň. Aj kameň. Tento rok je to poprvýkrát, čo teda budú opracovávať kameň a teda poprvýkrát bude aj ten kov. Ešte povedzme možno, že kedy to budú môcť vidieť tí ľudia? Už od 30. augusta, alebo... Áno, od 30. augusta vlastne začnú nahrubo opracovávať drevo, aj ten kameň a potom postupne celý týždeň do 4. septembra. Budú mať teda dosť času na to, aby vytvorili nejaké tie svoje diela. Okrem výtvarných umelcov, takisto na sympóziu budeme môcť zažiť, vidieť, počuť množstvo interpretačných umelcov, teda spevákov, hudobníkov, tanečníkov. Povedzme teda niečo k tejto časti programu. Interpretačných umelcov aj tanečníkov bude viac ako 30, keďže je to interaktívny festival umenia, tak budú môcť vo workshopoch a v tvorivých dielňach zažiť aj niečo, čo je, povedzme, tvorivé aj pre návštevníkov. To znamená, že pod dohľadom odborníkov budú môcť tvoriť, naučiť sa tancovať trebárs, alebo sa zúčastniť nejakej hudobno-dramatickej dielni, ktorú dotvoríme podľa toho, ako sa vyvinie tá situácia v obchodnom centre a teda na iných miestach Banskej Bystrice. Z tých interpretov takým najväčším pre mladých asi zaujímavým ťahákom je Suveréno, hip-hopový osvietený reper, ktorý je kontroverzný tým, že čo najmenej nadáva, ale čo najviac apeluje. Ďalej tam vystúpia umelci napríklad z novej scény alebo umelci, ktorí vystupujú často v televíznych seriáloch a o ktorých sa málo vie, že aj spievajú. Napríklad Mirka Partlová alebo Milanko, ktorý nikdy neplače, lebo asi nebudem citovať z konkrétne ktorého seriálu, ale myslím si, že diváčky hlavne ho poznajú, ktorý je členom speváckej formácie Triof, ktorá vystupuje s Mirkou Partlovou. Janko Slezák, slovenský Jánošík, nástupca Miška Dočolomanského. No a potom tu bude niečo evergreenové pre staršiu a strednú generáciu, Giska Oňová s nekončiacim repertoárom slovenských, maďarských, operetných, muzikálových, populárnych pesničiek zo zaujímavých aj veselých rokov. To znamená teda, že každá generácia si niečo nájde. Vieme teda, že na Montmartri sa budú môcť ľudia zapojiť aj do jednej charitatívnej akcie, veľmi zaujímavej. Tak povedzme aspoň teda trošku, aby vedeli, čo urobiť, ak chcú podporiť dobrú vec. Tejto charitatívnej akcie sa môžu zúčastniť tým, že si zakúpia kávu, dostanú také kupóny, kde sa im budú značiť kávové zrnká. Pri 5. káve 6. káva zdarma a z každej kávy 1 euro pôjde na charitatívne účely, na podporu vlastne umelecky nadaných ľudí zo sociálne slabších skupín. Takže takto je to smerované. Ja ešte dodám, že tú kávu si budú môcť kúpiť v 3 určených kaviarniach v obchodnom centre Banskobystrickom. Samozrejme sa všetko dozvedia v letákoch, alebo teda v programe Banskobystrického Montmartra. A ešte na záver, povedzme, čo bude na záver, čím sa skončí Montmartre, lebo takisto je tam taká jedna výnimočná vec, budete odhaľovať najväčšiu 3D street maľbu, tak povedzme teda, kde máme prísť, kde sa to stane a kedy. Toto ešte uvidíme. Ale verím, že to uvidíme teda na vlastné oči. Je to v programe, tak? Áno, uvidíme to na vlastné oči. Uvidíme to na námestí Slovenského národného povstania, kde pred zrakmi návštevníkov aj teda obyvateľov Banskej Bystrice bude táto 3D maľba vznikať. Je to vlastne frakcia street artu, pretože to je Wall Street, je to panel, stena, ktorá bude mať zhruba 9x3 metre a to, čo na nej bude, budú pravda odkrývať každý deň novými a novými detailami umelci, ktorí sa tomu budú vedovať, teda hlavne teda jeden, Matej Ciel, ktorý je medzinárodne uznávaný street artista v Európe. Ja by som ešte pri tejto príležitosti zacitoval nášho kolegu tretieho, člena výboru
banskobystrického Montmartra Mareka Šlosára, ktorý momentálne je v prípravných prácach, aby sme si to dokázali celé predstaviť, tak a teda hlavne sa zúčastniť. Je to celé zadarmo pre všetkých, ktorí navštívia Banskú Bystricu. Aby sme si to dokázali predstaviť, zhruba tú šírku a ten záber, tak tých výstav a tých všetkých odhalení a tak ďalej, ktoré budú tohto roku v 3. ročníku, je vždy 3x3. To znamená, že od tejto trojky 3. ročníka sa odvíja toho množstvo, budú 3 veľké odhalenia, 3 veľké prekvapenia, ešte aj tá maľba bude 3x3, takže veríme, že po 3 večery, ktoré budú nás deliť od prvého toho najslavnostnejšieho otvorenia, i napriek tomu, že Montmartre, kedy umelci budú doslova na dlažbe Banskej Bystrice, trvá od 30. augusta, tak po tie 3 večery ostatné budú môcť každý večer zažiť nejaké osviežujúce predstavenie, nejaký koncert, dokonca aj v katedrále Františka Xaverského, kde bude svetový organista David Di Fiore, a osviežia samozrejme jeden večer aj francúzske šanzóny a francúzska populárna hudba s banskobystrickou skupinou Pas de Pitié. Takže predstava o francúzskom Montmartri bude i z tohto pohľadu naplnená. Banskobystrický Montmartre s francúzským má spoločné toľko, že vrch, ktorý má Banská Bystrica, na ktorom je námestie, sa nie len tento vrch sa premení naozaj na umeleckú štvrť a v tomto našom prípade na umelecké kultúrne mesto. Chceli by sme, aby Banská Bystrica sa stala umeleckým, kultúrnym, turistickým bodom Európy. Dúfajme teda, že sa toto podarí, tento pekný cieľ, aby sa teda Banská Bystrica stala pre turistov výnimočná alebo zaujímavá aj tým, že sa tu dejú takéto veci. Každopádne vám držíme palce a ja iba teraz opakujem, že Montmartre potrvá od 30. augusta do 4. septembra a všetky informácie teda ľudia nájdú na internete ohľadom programu, ak teda budú chcieť, myslím si, že je teda tých informácií dostupných dosť. Aj na plagátoch. Aj na plagátoch. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli do štúdia a teším sa opäť o rok na 4. ročníku. Ďakujem. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem. Vážení diváci, vás teda pozývame na toto umelecké sympózium. Pevne verím, že si tam každý z vás nájde to, čo ho poteší. Ďakujem pekne, že ste nasledovali.